Hej, čo robíš? To čo robíš? To čo robíš? To čo robíš? Čo robíš? Ale kľud, kde chceš ísť? Pere? Stará, čo ti pere? Kuk? Kuk? Proste som navrhol, že kým nemáme sex, bolo by dobré, keby som mal sex s niekým iným. Odmietla diskutovať. Že nič. Ubu. Ubu. Ale čo je? Čo ty robíš pre pána Jana? Ty čo robíš? Však to tu rozkopeš? Rozkopeš to tu? Rozkopeš pre pána Jana. Čo ťa elektrika skopala? Čo ti pere? Emily, to čo robíš? Pre Boha. Čo ťa elektrika... Ale ma nekop. Ťa elektrika skopala?